Košická futbalová aréna bola nominovaná na cenu Stavba roka 2024. Dnes sa fanúšikov preto pýtame, prečo by ju mala vyhrať. Ja si myslím kvôli tomu, že je tu perfektná atmosféra, krásna architektúra a toto v Košiciach chýbalo. Tak, lebo je to najväčšia futbalová aréna na východnom Slovensku a to znamená, že sa mi aj páči a celkovo je taká všestranná podľa mňa. Pretože je to jedna z najkrajších stavieb v Košiciach a zároveň je tu veľmi dobrý vibe a chodia sa tu ľudia zabaviť a pozrieť na úžasný športový program. Tak podľa mňa je to dosť dobrá stavba. Košice do toho dali veľa peňazí a veľa sa snažilo tu ľudí a podľa mňa by to mali vyhrať. Je tu akože nejak veľa priestoru, ale je to celkovo také pekné a chcem pozerať na pekných futbalistov a atmosféra tu je strašne dobrá. Si myslím, že by si to ako košickí ľudia aj celé východné Slovensko zaslúžili tým, že majú krásny stánok a je to veľmi pekný štadión. Čiže za mňa by to bolo určite áno. Je to dobrý sport. Tak lebo je na východe teraz znova a je to tu pekné. No tak sú tu súproví futbalisti, hrajú dobre a pekný štadión majú, je nový, takže preto. KFA, myslím, že je futbalový stánok, jeden, keď je najkrajší na východnom Slovensku, takže není o čom. No lebo je to najlepšia arena v Košiciach, ktorá je funkčná. Tak si myslím, že v Košiciach je to pekný štadión a preto by to ako malo vyhrať Stavbu roka, pretože Košice si zaslúžia taký štadión a verím, že to aj vyhrá. A prečo by mala vyhrať podľa vás? Napíšte nám do komentára a nezabudnite hlasovať.